Ahojte, tentokrát si spolu pripravíme vynikajúci šťavnatý steak. Bude to telací steak so slaninou a hubami. Tak sledujte a varte s nami. Púsme sa rovno do práce. Stejky máme nakrajané, necháme ich vonku postať, pánvicu zohrejeme a začneme s krajaním. Slaninu nakrajeme na malé kocky. Rôzne druhy húb nakrajeme na menšie kúsky. Tak ešte hlivu. Na panvicu prilejeme olej. A položíme stejky opekať. Osolíme, okoreníme. Teraz prihodíme nakrajanú slaninu a opekáme. Cesnak nakrajeme na platky. Stejky otočíme. Prihodíme nasekané huby. Takisto cesnak. Pridáme čerstvý tymián, trochu presekneme. A všetko takto krásne opekáme a začneme s prípravou rýchleho šalátu, do ktorého pôjde fenikel, sušené paradajky a tento krásny mix listov. Fenikel nakrájeme na tenučké plátky, čím tenšie, tým lepšie. Rovno ho pokvapkáme citronovou šťavou. Dávame pozor, čo sa deje na panvici. Meso obratíme. Pripravený fenikel pridáme k šalatu. Pred koncom na panvicu pridáme aj maslo. Dochutíme solou a černým korením. Počkáme, kým sa maslo rozpustí. Stiahneme z ohňa a polejeme citronovou šťavou. No a takto pripravené meso zakrieme ešte alobalom. A v rýchlosti si dokončíme aj šalát. Do šalátu pridáme ešte sušené paradajky, ktoré ešte prekrojíme. Ochutíme olejom, citrónom, solou a černým korením. Zľahka premiešame a môžeme začať servírovať. Na tanier naberieme šalát. A k šalátu naberieme aj výborný šťavnatý steak s húbami na slanine. A povrchu posypeme hoblinkami parmezánu. Je dobre použiť škrabku, ak ju nemáte, tak pokojne. Hoblinky môžete urobiť aj nožom. Tak, vyzerá to výborne. Tak ako vidíte, je to veľmi ľahké pripraviť si dobrý šťavnatý steak. Pre vám všetkým dobrú chuť. A tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.